Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Ako môžete vidieť, mám tu kopec starých dosiek, ktoré som mal na povale. A chcem si z nich vyrobiť pracovný stôl na počítač. Takže stôl bude mať rozmer 60x120 cm. Nohy ešte neviem, ako urobím, ale vrchnú časť stola chcem spraviť z týchto dosiek. Tak poďme vyskúšať z týchto dosiek urobiť nejaký pekný, zaujímavý pracovný stôl. Tak, dosky mám očistené, lebo na niektorých doskách bola ešte aj omietka a budem tie dosky hoblovať, tak aby som si nepoškodil nože na hoblovačke, tak som ich poriadne očistil, povybral som klince a moja predstava je taká, že idem si teraz všetky tie dosky napíliť na šírku 6 cm, potom by som ich ohobloval a pokúsil by som sa ich zlepiť dohromady, čiže urobil by som si takú škárovku kvázi. Tak som zvedavý, ako to bude v konečnom dôsledku vyzerať. Ešte by som chcel použiť aj epoxid, takže prvýkrát sa pohráme aj s epoxidom. Som zvedavý, ako mi to pôjde. Epoxid už mám kúpený, tak by som ho chcel využiť. Tak, milí priatelia, ideme teraz narezať si tie dosky na rovnakú šírku a potom by sme to ohoblovali. Dosky už mám v takomto stave, majú šírku od 5,5 do 6 cm. Takto na šírku to má 70 cm. Budem z nich ešte hoblovať, takže sa to určite zmenší. Takto to mám okolo 125 cm, lebo tie konce na tej hoblovačke nebudú určite všetky ohoblované správne, tak som si nechal pár centimetrov navyše. Tak moja predstava je taká, že ohobujem všetky tieto strany a potom by som to zlepil dokopy. Zlepil by som to na dvakrát po 30 cm, lebo 30 cm sa mi zmestí do hoblovačky, takže urobím si dve časti a potom by som si tie dve časti zlepil dohromady. No, som zvedavý, aký bude konečný výsledok, ale teraz ma čaká veľa hoblovania, tak idem naštartovať hoblovačku a ideme zase makať.
Tak milí priatelia, máme tu ďalší deň a všetky dosky už mám takto pripravené. Už ich mám aj uložené tak, ako budú. Niektoré som musel nahradiť, lebo môžete sa pozrieť, ako napríklad táto je celá spapaná od červotočov, takže tie, ktoré boli napadnuté červotočom, tak som dal bokom, tie pôjdu do pece a nechal som tu iba pekné, zdravé, vysušené drevo. Po práci som si bol ešte kúpiť takéto dlhšie svorky, lebo tie, čo mám, tak sú iba do 30 cm a by sa mi to dalo stiahnuť, ale aj tak, keď to budem lepiť, tak to budem lepiť na dvakrát, čiže najskôr spravím jednu polovicu, druhú polovicu, to by som si potom ohobloval, lebo do hoblovačky sa mi zmestí maximálne 33 cm, takže keď to bude mať rozdiel na polovicu, tak by sa mi to malo dať v pohode ohoblovať. Len ešte si chcem urobiť také drobné úpravy na tej druhej strane, čiže toto bude jedna strana, kde je pekné drevo, na tej druhej strane sú také kadiaké okrajové časti tých dosiek, ktoré som si pripravoval, takže idem si to teraz zosvorkovať, otočím si to, urobím si tam nejaké úpravy a potom sa pustíme do lepenia. Mám to v takomto stave pripravené už skoro na lepenie, ešte si potrebujem tu spraviť poriadok, očistiť stôl, dať niečo na stôl, aby mi lepidlo nepotieklo na stôl. Urobil som si do každej dosky takúto drážku alebo také vybratie, ktoré sa potom po ohoblovaní zalejú epoxidom. Mohlo by to byť potom také celkom zaujímavé, vznikla by z toho taká mozaika, tak som zvedavý, či sa mi to podarí, tak ako to mám v predstavách zrealizovať. Tak poďme si tu spraviť poriadok a ideme to polepiť.
Máme tu ďalší deň a tie dosky už mám všetky polepené, krásne je to v jednej rovine. Ako ste mohli vidieť, tak som to hobloval niekoľkokrát. Bolo to dosť také komplikované, ale dal som to na hrúbku 4,7 cm, čiže som si pozorne pozrel hrúbku, aby som to mal rovnako hrubé aj tú prvú časť, aj tú druhú časť, ktorú som robil. A vyzerá to byť aj pevné a mne sa to aj na pohľad veľmi páči. Už sa teším, keď to bude dokončené. Teraz, čo by som chcel urobiť, tak je to, že si zapílim tie kraje. A dnes by som si chcel epoxidom zaliať tie otvory na tej druhej strane, aby som potom porovnal, že ktorá strana je krajšia a ktorú použijem. Plán A bude tá strana s tými obdĺžnikmi a plán B bude táto strana, ktorú ste teraz mohli vidieť. Mal som to položené na vodováhach, ktoré sú rovnako široké, aby som to mal pekne v jednej rovine, lebo ak by som to mal na tom stole, ten stôl predsa nie je 100% dokonalý, ale vyzerá to byť parádne. Tak, ideme si zapíliť tie kraje pod 90 stupňovým uhlom. A začnem touto stranou, čiže takto si to zapílim si aj tú druhú stranu a pripravíme si epoxid. Mám tu čiernu prímes, čiže bude to čierne, tak som zvedavý, ako to bude vyzerať, tak poďme do práce. Pracovnú dosku zo stola už mám pripravenú na zalievanie epoxidom, takže vyčistil som si tie obdĺžniky. A mám tu už pripravenú zložku A a zložku B. Riedi sa to v pomere 2,1:1, čiže mám tu pripravenú váhu, plastový pohárik, navážim si 210 gramov a potom ešte 100 gramov dám zo zložky B, takže 210 gramov zložka A a 100 gramov zložka B. Tak poďme to vyskúšať, si nariediť. Urobil som si ešte takéto provizórne miešadlo zo zdrhovacích pások a z kolíkovacej tyčky. Zoberiem si uťahovačku, dám si na nižšie otáčky, nemôžete dať veľmi vysoké otáčky, aby sa vám to nespenilo, čiže pri tých najnižších otáčkach to treba miešať. Tak, milí priatelia, držte mi palce.